Nepríjemná udalosť pokazila po dni plnom zábavy organizovanej pre deti Žarnovičanom sobotný večer. V centre Žarnovice vybukol požiar. Príslušníci hasičského záchranného zboru Nová Baňa okresného riaditeľstva Žiar nad Hronom a ďalších príslušníkov dobrovoľných zborov z blízkeho okolia Ostriguľ, Horné Hamre, Hodruša Hamre a Žarnovica v počte techniky 5 a 17 hasičov dobrovoľných, 7 príslušníkov hasičského záchranného zboru zasahovalo pri požiari palivového dreva, dielne, v rodinnom dome susediaceho s prevádzkou pizzerii a v zástavbe rodinných domov, kde sa im našťastie podarilo požiar dostatočne rýchlo lokalizovať, čím nedošlo k ďalšiemu rozhoraniu iných prevádzok a po uhasení a lokalizácii požiarov vykonávali dohasacie práce. Vyše 2 hodín desiatky hasičov zdolávali požiar, no práve množstvo techniky a neskôr aj výdatný dážď pomohol k rýchlej eliminácii požiaru. No nezaobišla sa to ani bez menších zranení. Majiteľ našťastie nebol postihnutý, došlo len k zraneniu jedného príslušníka hasičského záchranného zboru popálením na končatine. Bol ošetrený v žiari v nemocnici. Keďže je to príslušník, ktorý je stále ešte v službe a bude slúžiť ďalej, tak bolo dôležité ho ošetriť a vedieť, či môže pokračovať vo výkone. Podľa susedov videli predtým majiteľov domu niečo v záhrade upratovať a páliť a možno práve táto nepozornosť neskôr viedla k rozšíreniu ohňa aj na okolie. Ale to už ukáže následné vyšetrovanie.